Počúvajte, toto je najhoršie video, ktoré sme kedy sa natočilo. Viete o tom? Ja som tu rozdieval svetlo. Máme tu tasting dneska so... Tomerom menome. Sme tu s Tomášom a dáme mu odkoštovať škoricu. Ja už iba teraz, ako vidím, chcem povedať, že toto má potenciál. Vyber si jednu a povedz, čo si myslíš. 3 mg čoho? Nikotínu. OK. Máme ešte chuť vanila mint. Čo ti jebe? Tak ma odflešovalo na byte. Mňa odflešovalo. OK. Keby si mal dať 1 z 10, koľko by si dal? Ohodnocujem príchuť. Špáradlo, áno. Deväť. 9, počuli ste to tu priamo od... Matúša. Počúvajte, toto je najhoršie video, ktoré sme kedy sa natočilo. Viete o tom? Ja som tu rozdieval svetlo. Ale bolo to dobre. Ďakujeme ti za tasting. Kámo, nemá, no.